Vítajte, je tu ďalší duel. Keď vyhral Martin z Nitry 24. krát za sebou koncom septembra v našej relácii, tak som si myslel, že tento rekord dlho nikto neprekoná. Vidíte, zopárkrát vyšlo slnko, zopárkrát zapadlo za obzor a rekord je fuč. Slavo z Levíc minule vyhral 25. krát za sebou. Dnes ho uvidíte 26. krát. O malú chvíľu vám predstavíme aj jeho dnešného súpera. Želáme vám príjemné sledovanie. V prvom kole páni zašušťali 100-eurové bankovky. To znamená, že o malú chvíľu odštartujeme 10 otázok. Ak bude 10 správnych odpovedí, budú vaše. Obe by som bol rád, keby sme odovzdali v prvom kole. Najprv teda súťažiaci číslo 1. Slávo, vašich 10 otázok, držím palce. Do ktorej rieky ústí rieka Váh? Do Dunaja. Áno. Kde sa nachádzajú zvyšky Hadriánovho valu? Vo Veľkej Británii. Áno, v Anglicku. Palička, ktorú dirigent používa pri riadení orchestra, sa nazýva T. Taktovka. Áno. Tarbík je vták alebo hlodavec? Hlodavec. Áno. Aké národnosti bol vynálezca dynamitu Alfred Nobel? Švéd. Áno. Romadúr je druh syra alebo koberca? Druh syra. Áno. Má Andora viac ako 50 000 obyvateľov? Nie. Ale má. O. Ako sa nazýva umelecky spracované označenie majiteľa knihy? Ex libris. Výborne. Jedna z Bondoviek sa volá v tajnej službe jej... Veličenstva. Áno. Nachádza sa selén v periodickej sústave prvkov? Áno. Fú, škoda tej Andory. Škoda. Myslím, že okolo 70 000 obyvateľov. To vám nepoviem. Dobre. To vám nepoviem. Viac ako 50 000. No, má. Preto hovorím škoda. Slavo, 90% na úspešnosť prvého kola. Výborné prvé kolo. Marek, pripravený. Vaše prvé kolo. Držím palce aj vám. Na výrobu piva sa používajú pivovarské k... Kvasinky. Áno, alebo kvasnice. Ktorú krajinu reprezentoval cyklista Bernard Hinault? Francúzsko. Áno. Ak je niekto pri moci, hovoríme, že je pri k... Pri korite. Komisár Rex je nemecký o... Ovčiak. Preložte do slovenčiny slovo doupie. Dúpe? Nie, po česky doupie, po slovensky. Ideme ďalej. Ďalej, poďme. Brloch, jasné. Aká je úradná reč v meste Šopron? Maďarčina. Áno. Zanepráznený človek nemá piatok ani... Nedeľu? Sviatok. Nemá piatok tak. Ani sviatok, áno. Premávajú po Bratislavskom starom moste električky? Áno. Áno. Ktoré číslo sa v rímskej sústave označuje písmenom D? 500. Áno. Ako sa hovorí predajní tabakových výrobkov, novín, časopisov? Tabak, trafika. Trafika, áno. Škoda, jedna jediná chybička. Nevadí. Aj vo vašom prípade. Brloch. Brloch. Doupie. Stále ste rozmýšľali niečo na D, že? Išlo to tam, ale Doupa. Jednoducho nejak to neprišlo. Dupy. Slavo, súťažiaci číslo 1. Dnes 26. krát v našej relácii. Aj si to uvedomujete, že ste tu už viac ako mesiac? Nie. Vám to ani nepríde, čo? Nie. Taká pohodička. Stále. No, tak beriem... Čo príde. Áno, ide vám to a baví vás to súťaženie. Proti vám dnes Marek. Marek, vy ste odkiaľ? Z Trnavy. Čo robíte? Pracujem ako novinár. A vo voľnom čase? Vo voľnom čase folklór, už nie aktívne, už to je skôr také pasívne, ale bolo to folklór tanec v prvom rade. A potom taká klasika, že šport fanúšik futbalu, samozrejme, ano. V Trnave tam to musí byť. A jedlo, varenie, keď mám čas, takže takéto veci. Folklór, to museli byť pekné časy, všakže. To boli nádherné časy, veľa príbehov a málo spomienok. Najviac výhod, povedzte mi, folklóru, pre napríklad chlapcov. Vyrastanie v kolektíve s dievčatami, pretože ten zmiešaný kolektív robí strašne veľa, že človek zrazu aj v tej puberte vníma už tie ženy a dievčatá inak, že už to nie je len poťahovanie závlasy. Aha. A človek jednoducho má väčšiu úctu na jednej strane, na druhej strane je to pre neho prirodzenejšie, že je v ženskom kolektíve. Čiže
tá výhoda je v tomto, v partnerskom vzťahu mi to následne aj došlo. Aj skúsenosti sú tam, že? Skúsenosti je veľmi veľa. A už aj to, keď sa prezliekate do krojov v jednom priestore muži, ženy, tak je to veľmi, veľmi pozitívne. Lepšie ako futbalisti, čo? Jednoznačne menej smradu. Jasné. A čo by ste odporúčili? Ja mám syna futbalistu. Kam máme chodiť? Medzi baletky často? V puberte alebo? Ženské, spevácké, folklórne skupiny. Dievčenské. Dobrý tip, výborne, ďakujem pekne. Marek, súťažiaci číslo 2. Dnes máme žoviálnych oboch hráčov. Odštartujeme už o chvíľu druhé kolo. Druhé kolo s 10 témami. Dve otázky pri každej téme. 2000 eur maximum môžete nahrať. No a minimum 20 eur za jednu správnu odpoveď. Odpovedať aj na superovú otázku môžete, ak sa náhodou super pomýli. Takto vyzerajú témy. Z rímskej mytológie, karty, na začiatku a na konci je P, druhá svetová vojna, slovenská divadelná tvorba, ľahká atletika, filmové postavy, cudzie slová, automobilové značky a desiata téma, čo je to? Slavo. Cudzie slová za 60. Tu je otázka. Ktoré slovo je synonymom slova tajomník? Sekretár. Je to tak, správna odpoveď, 60 je vaša, 330 máte zatiaľ. Marek vyberá prvýkrát v druhom kole. Prosím, z rímskej mytológie za 60. Bohom čoho bol Merkur? Slavo vie? Bol bohom obchodu a aj poslom bohov. Je to tak, áno, výborne. 210, 390. Slavo pokračuje. Váš druhý výber. Pozrime sa ešte do rímskej mytológie za 100. Ešte raz tú istú tému si dáte. Starorímským bohom čoho bol Saturnus? Bohom času, občas aj bohom úrody. Alebo roľníctva. Je to tak, ako hovoríte, áno. Všetko, všetko má v tej hlave. 490, 210. Marek, vyberte. Poprosím cudzie slova za 100. Cudzie slova. Synonymom slova výber je slovo s. Separácia. To je skôr triedenie. Slavo, výber. Selekcia. Mm-hmm. 110, 590. Slavo. Čo je to za 60? Čo je to makrónka, Slavo? Je to cukrovinka. Ľahké pečivo, sladké. Áno, také drobné pečivko, okrúhleho tváru. Výborne, 650, 110. Marek, z úsmevom na tvári, si vyberie ďalšiu tému. Skúsme tiež, čo je to za 100. Čo je to za 100 eur. Čo je to mangabej? Fúha. Nepočuli ste. Vôbec. Ja tiež dnes prvýkrát. Zviera, dobytok. Ale Slavo, počuli ste? Asi nie. Nepočuli neviem. Ste? Nie. Zviera, áno, ale poprosil by som, aby ste to špecifikovali potom, a to je opica. Aha. No, taká úzkonosá opica, žijúca v Afrike. 650, 10. Slavo. Druhá svetová za 100. Druhá svetová vojna. Aká udalosť sa odohrala 25. apríla 1945 pri meste Torgau? Stretli sa tam Červená armáda a západné spojenecké armády. Áno, jednotky USA sa stretli s tými sovietskými na rieke Labe alebo pri Labe. Rieke Labe v severozápadnom Sasku. Áno, výborne. 750, 10. Marek, váš výber. Na začiatku a na konci je P. Za 100. Ľudob vývinovo najbližší človeku. Primát. Nie. P a P. No, Slavo, som zvedavý. Viete?
možno skúsim. Pithecanthrop. Je toto možné? Výborné. Niečasto sa používa totiž toto pomenovanie, Pithecanthrop. Také staršie. Vedel. Opäť 850 minus 90. Slavo, poďte. A tvári sa akože nič, že som sa ho pýtal 2 plus 2. Druhá svetová za 100. Druhá svetová vojna. Na čele exilovej poľskej vlády, ktorá mala od roku 1940 sídlo v Londýne, stál generál Władysław Sikorsky. Sikorsky, áno, generál. Správna odpoveď. 950 minus 90. Marek. Automobilové značky. Automobilové značky. Za 80. Za 80. Modelom ktorej automobilovej značky je Getz? Hyundai. Áno, správna odpoveď. Pripočítali sme vám 80. Tesne pod nulou zatiaľ. Slavo, váš výber. Filmové postavy za 40. Nech sa páči. Za 40 eur. Otázka. Z ktorého filmu je postava vodiča Jozefa Turka? Je to legendárna vesničko má Středisková. Áno, známy nervák. Požních pôjdeš k Turkovi. Ja nechci, pán Pavek. 990 minus 10. Petr Čepek hral túto, vynikajúco stvárnil túto postavu. Marek. Zopakujeme tie automobilové značky za 100. Modelom ktorej automobilovej značky je Wrangler? Chevrolet. Chevrolet. Je nesprávna odpoveď. Slavo? Nie som si istý. Jeep. Jeep. Ah. Jeep Wrangler. Minus 110, 990. Slavo? Pokračujeme opäť pri vás. Vyberáte si. Filmové postavy za 40. Filmové postavy. Ktorou filmovou postavou sa preslávil Christopher Reeve? Bol to slávny Superman. Superman. Je, áno, áno, výborne. Presne tak, touto postavou sa preslávil. 1030 minus 110. Marek? Na začiatku, na konci je P za 80. Ktoré slovo pomenúva prvotlač od roku 1501 do roku 1550? Prvotlač. Slavo, viete? Nerisknem. No a mysleli ste na niečo? Povedzte, mimo súťaže. Viem, že inkunábuli, ale to nie je na no, P. No tak na P. No. P začiatok. Mám tu napísané, iba to prečítam. Paleotyp. Paleotyp. Minus 190, 1030. Slavo, vyberajte. Karty, slovenská divadelná tvorba alebo ľahká atletika. Čo si dáte? Tú divadelnú tvorbu za 40. Autorom divadelného triptychu Pštrosi večierok, Kým kohút nezaspieva a Zažeň vlka bol Ivan B. Bukovčan. Áno, Ivan Bukovčan. Správna odpoveď. Jeden z najplodnejších slovenských scenáristov 50., 60., 70. rokov. 1070 minus 190. Marek. Skúsme tie karty. Karty 60. Za 60. Čo je to adut? Nepočul som to. Adut. Slávo, počuli ste? Vy nie ste kartár? Nie, nie, nie. Nie ste kartár, takže radšej nebudete odpovedať. Tromf. Aha. Tiež kartári asi by vedeli, ja by som tiež nevedel. Tromf. Minus 250, 1070. Slávo. Slovenská divadelná tvorba za 60. Uh-huh. Kto je autorom divadelnej hry Zmierenie alebo Dobrodružstvo pri Obžinkoch? Jan Palárik Beskydov. Áno, áno. Výborná veselá hra slovenského kňaza, spisovateľa, dramatika Jana Palárika. 1130 minus 250. Marek? Čo si vyberiete? Ľahkú atletiku za 80. Nech sa páči. Tu je otázka.
V roku 2007 sa stal víťazom ankety Atlet Európy Fín Tero Pitkamäki, v ktorej ľahkoatletickej disciplíne vynikal. Skok do diaľky. Nie je to správna odpoveď. Slavo? Fín Tero Pitkamäki sa okrem iného preslavil aj tým, že v roku 2007 na Grand Prix v Ríme hodil oštep mimo tej výseče a trafil, bohužiaľ, skokana do diaľky. Takže bol to oštepár. Áno. Preslavil sa v disciplíne hod oštepom. Minus 330, 1130. Slavo? Karty za 20. Tu je otázka, s koľkými kartami sa hrá preferans? 64. 64 je odpoveď nesprávna. Marek? Neviem. Nebudete. Nie. 32 s polovičkou. 1110 minus 330. Marek? Posledná téma pre vás. Atletická. Ľahká atletika. Za? 60. 60. Ktorá ruská držiteľka svetového rekordu v skoku do diaľky reprezentovala na sklonku kariéry Slovensko? Neviem. Slavo? Nebudete odpovedať. Galina? Čistiakovová. Áno, 752 cm. Svetový rekord skočila ešte ako reprezentantka Sovietskeho zväzu. Takto ste hrali po dvoch kolách. 1110 eur, Slavo, Marek zatiaľ, minus 390 eur. Tretie kolo pred nami. V treťom kole sa hrá o maximálne 1750 eur. 5x do čierneho, 5x 350, ale samozrejme môžete dávať aj iné sumy. Ako sa vám len zráči, dostanete témy jeden od druhého, témy si dávate navzájom, vyberáte z desiatich a 5x budete odpovedať. Na superovú otázku už nemôžete za peniaze. Teda môžete, ale nie za peniaze. Takto vyzerajú témy tretieho kola. Zašifrované slova na písmeno K, skratky s bodkami, živočích v ľudovej piesni, slovné hračky, doprava, české mestá a obce, slová s maďarským pôvodom, literárne postavy, v ktorom športe vyniká a slová vyjadrujúce opakovanie. Slavo, Marekovi posúvate. České mestá a obce. Za 100. V ktorom českom meste má sídlo firma Amaty, výrobca dýchových hudobných nástrojov? Brno. Nie. Slavo, viete? Viem, kde má... Nie. Neviete, neviete. Veľmi podobné našim vajíčkam. Kraslice sa volá, tá česká obec. Kraslice. Prvýkrát, ale aj ja som počul o tejto obci. V západnej časti Krušných hôr, ako tu mám napísané, sa nachádza. Minus 490, 1110. Marek. Literárne postavy. Dajme za 100. Postavou ktorého románu je grófka Winterová, Milady? Nie, neviem. Marek, vedeli by ste? Nie, nevedel. Traja mušketieri. Milady, krásna Milady. De Winter. 1010 minus 490. Slavo, vyberajte. V ktorom športe vyniká? 350. Vyskúšate, Marek, zariskovať pri tejto otázke. V ktorom športe vyniká James Harden? Neviem. Slavo by vedel? Šikovný, bradatý, basketbalista. Hral za Houston Rockets. Toto sezónu neviem, za koho hrá. Minus 840, 1010. Marek? Slova s maďarským pôvodom. Čo poviete, Slavo? Za 100. Nech sa páči. Nápadne sa obliekajúceho alebo správajúceho sa muža nazývame F? Fičúr. Fičúr. Krásne slovo. Áno.
by som povedal, ľubozvučné slovenské maďarského pôvodu. Minus 840, 1110. Slavo, vyberajte. Zašifrované slová na K. Marek. 150. Francúzsky má nastaviteľné čeľuste. K. 그룹. Francúzsky kľúč. Jasné, francúzsky kľúč. Minus 990, 1110. Marek, vyberajte. Slova vyjadrujúce opakovanie. Za 40. Opakovanie rovnakého slova alebo skupiny slov na začiatku po sebe idúcich veršov sa nazýva an... Antifona, nie. Antifona. Anafora. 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 Ten teraz to nevyšlo, ale prišli ste len o 40 eur. Stále máte nad tisíckou. 70 eur na svojom konte. Téma pre Mareka. Ešte dvakrát bude odpovedať. Dajme mu živočích v ľudovej piesni. Živočích v ľudovej piesni. 200. Za 200. Ktorý kopytník v hlbokej doline vodu pije? Srnka. Áno. To je asi prvá pesnička, ktorá sa spievala na výletoch. Poďme si zaspievať. V hlbokej doline srnka vodu pije. Minus 790, 1070. Marek, predposledná téma pre Slava. Doprava. Za 20. Ktorým písmenom sú označované diaľnice v Česku? D. Ako dálnice. Je to správna odpoveď, áno. 1090, minus 790. Slávo, posledný váš výber. Tak potešme súpera. Držal sa statočne. Tak mu dáme za odmenu otázku 2 plus 2. Dajme slovné hračky. Slovné hračky. Tak super. Dajme, že za 100. Za 100, dobre. Marek. Preklep urobí zo severského plemena odolných poľovných psov samicu jelenia. Severské plemeno odolných plemen tých poľovných psov. Laň. No, dobre, ešte vám dáme trošku času. Takže odolné poľovné psy sú, sa volá ten druh lajka. Lajka. A potom je lanka. Lanka. Aha. Lanka. To som nevedel. Nie je laňka, ale lanka. Mhm. Minus 890, 1090. No a Slavo odpovedá na poslednú tému. Skratky s bodkami. Koľko dáte? 2 eurá. 4. Koľko? 60. 60, dobre. Tu je otázka. Čo znamená skratka RIP na smútočných oznámeniach? Odpočíva, alebo nech odpočíva v pokoji. Je to rest tak? In peace. Áno. Správna odpoveď, 60 pripočítaná. Takto ste hrali, páni, po troch kolách. Slavo 24-4 a 1150 eur. Marekovi nevyšiel tento duel. Podľa očakávaní, podľa jeho očakávaní asi. Očakávania neboli. Neboli žiadne očakávania? Bolo, že skúsiť a uvidíme. Ale sledujete našu reláciu. Jasné, niekedy vám to vyjde, niekedy nevyjde. Veď toto, že niekedy vyjde, niekedy nevyjde, tak bolo také, že ak motika vystrelí a budú tie otázky, ktoré sadnú, tak, tak to vyjde. Ale tak vedel som, že Slavo už teda tu je dlho, takže to bol ťažký super a klobúk dole pred tými vedomosťami. Ďakujem veľmi pekne, že ste tu boli. Ďakujem. Veľmi sympatický hráč Marek. Rozlúčime sa s ním. A Slavo už 26. krát k bankomatu. Slavo, rekordér, 26 víťazstiev na jeho konte. Nech sa páči, vaša vstupenka z predchádzajúceho kola, vaša dnešná výhra, opäť nad tisíckou, 2016. Áno, nie, prídete, neprídete, povedzte mi. Bolo by mi za vami smutno, aj za všetkými zo štábu, tak ja to ešte skúsim. Ďakujem veľmi pekne, polovica
vaše dnešné výhry v mojich rukách, či sa mu vráti alebo nie, či vyhrá aj 27. krát za sebou. Slavo, to budete vidieť a môžete na vlastné oči vidieť, ak si nás zapnete v pravidelnom čase. Želáme vám pekný večer a tešíme sa na vás. Dovidenia. Dovidenia.